No to ale vychádza dosť z tých prieskumov, že mladí ľudia buď sú voličmi Progresívneho Slovenska alebo Republiky, hej? Čiže možno aj tie prieskumy tomu vlastne naznačujú, že tí ľudia v tom nemajú až tak úplne jasno. Ja si myslím, že hlavné je to, že mladí ľudia už nechcú Fica vidieť pri moci a jedni sa vydajú tou cestou rozumu a druhí emóciami. Dobre, ja akože rozumiem, že áno, že veľa mladých ľudí tu nechce Fica, ale popri tom nie ste vy tí, ktorí s nimi chcú vládnuť. Ako ja rozumiem, že chcete robiť akože jednofarebnú vládu, ale to sa podarilo len Ficovi raz. A že v prípade toho, že nezložíte jednofarebnú vládu, s kým chcete akože vládnuť? S Ficom, nie? Jedine za podmienok, ktoré eliminujú to, čo je problém vlastne s Ficovou vládou, napríklad to, že on kašle na mladých ľudí, tak ak sa nebude dať dohodnúť v programovom vyhlásení, že budeme dbať na mladých ľudí, tak to proste odmietneme. Tu nejde o to, že s kým chceme, s kým nechceme, ale čo chceme presadiť a s kým sa to dá presadiť. Takže o to ide.